trochu rozmazaná. OK, takže čaute a vítejte pri dnešnom neskorom videu. Je 1:15, 0017, takže veľa hodín. A možno sa pýtate, prečo ešte nespím, alebo prečo to natáčam teraz. Lebo cez deň sa mi nedalo, včera vôbec, a ako vidíte, som sama v izbe. Moje úžasné, dáme môj úžasný stôl, bordel na ňom. Asi si idem pozrieť nejaký seriál. Oh, a boli ma hrdlo. No. A prepáčte, že to nenatáčam na normálnom foťaku, lenže to je na stole. Presne tam. A tam po ňo určite chodiť nebudem. Pretože to dole, ale aj tak budem musieť zájsť na záchod. A stalo sa to, že asi tak presne pred 15 minútami mi prišlo, no, koľko bolo? Bolo 23, 29 a bolo mi strašne zle už od 11. Bolo ma hrdlo, brucho, riadna bolesť. Tak som si povedala, OK, tak si idem ľahnuť. Do polnoci som ležala, teda nespala som, pozerala som videa ešte na YouTube. A potom rýchlo behom na hajzel a zvracala som. Pôvodne som si myslela, že budem mať len sračku, lebo to najprv tak vyzeralo a potom, že grcať. Takže to nie je moc príjemné a navyše sa mi nedá zaspať a boli ma hrdlo. Tu riadne, tuto. Ale neviem, co si v týchto miestach. Takže asi si kúknem nejaké video ešte na YouTube alebo nejaký seriál, alebo čakám, lebo by sa mal dať teraz seriál niekedy okolo polnoci, okolo pol jednej, takže chcem si pozrieť a potom ísť spať. Á, už ho presne teraz dali. Alebo je počuť zvuk a to nechceme robiť reklamu. No, dobre. V každom prípade si idem pozrieť ešte seriál, tu budem mať 34 minút, takže si ho pozriem a poviem spať, lebo fakt dneska nebol až taký náročný deň, ale celý víkend som sama bola doma, čiže som musela vlastne umývať riad, sebe poslať, hej, ja to si postliem aj sama, musela som ísť skoro ráno so psom von a podobne, takže som sa starala o celú domácnosť. A dneska už mamina prišla, zajtra sestra, potom zase sesternica na týždeň. Čiže to bude dosť plné a neviem, či stihnem urobiť nejaké video, pretože bude stále so mňou. A bola som na outbreaku. Bola som guest, čiže host. To je vlastne celosvetová súťaž v tancovaní. No veď pozrite si to na internete, ak vás to zaujíma, alebo je to až na budúci rok. Včera som bolo top. Bolo to v ministri a bola som od štvrt na šesť, keď som tam prišla, do pol desiatej som bola, no a potom prišiel po mňa otec a zaviezol ma domov, takže super bolo, no. Na budúci rok si chcem riadne VIP kúpiť, ale tak, že by som išla s nejakým kamarátom, alebo kebyže to není VIP, tak aspoň takéto ešte by som dostala, alebo nejaké. Dobre, tak ja sa s vami lúčim, už mi začal seriál, ešte teda pokým sa to zase načíta, tak to je asi 5 minút, teda pokým prejde reklama, 5 minútová taká, ale tak to je v pohode, to počkám. Dobre, zatiaľ sa majte, nebolo dlhšie video, ja viem, asi 9 dní, alebo neviem, nepočítam to. Boli ma už ruka, musí si takto podopierať, to je dosť zlé. Keďže je veľa hodín, ja som unavená, mám rozmazané oči a boli ma hrdlo. Dobre, v blízkej dobe by ste mohli čakať, teda ja vám nič nesľubujem, odo mňa, mne neverte takýmto veciam, čiže mohla by som natočiť nejaký vlog alebo ask, ešte uvidím, ale určite to nebude tento týždeň, tomu verte, že nie. Dobre, tak ja sa s vami lúčim. Majte sa pekne, užite si toto video. Na budúce bude prisahám zostrihané a HDčkové, aspoň tých 720p, pretože kameru nemám, bohužiaľ, ale šetrím si.
Dobre, čaute, majte sa. Mahaaa.